žiaci, milí hostia a naši najmenší návštevníci. S radosťou vás dnes vítam na našom dni otvorených dverí. Je pre nás veľkou cťou, že ste si našli čas a prišli spoznať našu školu, jej prostredie a atmosféru, ktorej vyrastáme a vzdelávame sa. Na úvod vás pozývam, aby ste si vypočuli krátky kultúrny program, ktorý si pre vás nadšením pripravili naši žiaci. Veríme, že vás poteší a spríjemní vám dnešné popoludne. Ďakujeme. Dievča ho pozorovalo, malo drobnú pehavú tváričku, veľké pery a oči. Na chrbát mu padali dva vrkoče úplne červených vlasov. Vy ste asi pán Kadber zo Zeleného domu, ozvalo sa očarujúcim hláskom. Už som sa začínala báť, že po mne neprídete. Predstavovala som si, čo všetko vám v tom mohlo zabrániť. Matiek vzal vychudnutú ručičku do svojej. Mrzí ma, že meškám, povedal hanblivo. A to dokonalé, elegantné meno. Neviem, o čom hovoríš, ako sa teda voláš. Anna, neochotne sa priznala. Anna je také neromantické meno. Figu borovú, neromantické, je to pekné, rozumné meno. Pokrútila hlavou Merila a rozmýšľala, kam Annu uložia. Keď sa Anna zobudila, cez okno sa v ňu vlievala záplava slnečnej žiary. Za oknom sa týčila čerešňa v plnom kvete. No nie je to krása? Len si predstav, že by tu naozaj zostala. Toto je pole pre predstavivosť. Marně se vlastního osudu ptáš, co dnes a zítra schystá. Představ si, že v kapse oříšek máš a ten ti dá moc vyzrát. Na ty, kdo s cílem zlým chtějí tvou dráhu skřížit. Šetři si oříšky pro chvíli zlou, kdy sám si náhle přiznáš. Život je pohádkou nedopsanou, vše stát se smí jen třikrát. Snad tě to může znít dnes jako bláznovství. Věř mi, že to je ta na světě nejlepší zpráva. Pro ty, kdo uvěří, stane se Určite som presvedčená, že ak sa rozhodnete pre túto školu, tak takúto atmosféru sa im budeme snažiť vytvárať my učitelia, títo starší žiaci a v spolupráci s vami, aby sa tu cítili čo najlepšie a čo najviac sa vedeli rozvinúť a rásť. Sami tvoria film. Ešte pred pár rokmi robil to kolega, predtým sme si niekoho aj prijali, aby nám takéto akcie zadokumentoval. My to nepotrebujeme.
späť.